Milí bratia a sestry, veľmi som vďačný, že ste takí vytrvalí. Odpustite mi, že som nemohol s viacerými sa zaoberať, ale darmo ten čas tak rýchlo uteká, keď niekto príde dnu, tak ani ešte ani niekoľko vied sa nevymení a už klopkajú na okno, že už dosť, už prešiel čas. Takže veľmi to rýchlo uteká, ale budem sa snažiť s tými, ktorí ozaj potrebujú pomoc, mať ten čas, aby som sa aspoň pomodlil za vás. Ale máte tu hlbokú dôveru v Pána Ježiša, že Pán Ježiš je mocný. On vie riešiť tie vaše problémy života. Veľmi som vďačný Pánu, že vidím, že veľké veci Pán Boh koná medzi vami. Som svedkom toho a veľmi sa radujem, že počul som a videl som aj dnes Božie divy medzi vami, ktoré sa diali. Sláva Pánu. Viete, bratia a sestry, keď niekto nevidí malé zázraky, nebude vidieť veľké. Musíme uvidieť tie maličké veci a keď uveríme vtedy, keď sú tie malé veci, tak budeme vidieť veľké veci. Veľké veci. Bol som, jak som vám hovoril, v tej Kanade a jedna matka ma zavolala k svojmu synovi, ktorý mal veľa rokov problémy s tým, že bol poviazaný. Bol poviazaný mocami temna a tak bol nemocný ten syn, aj psychicky, aj všelijak, že mal jeden krivý zub vpredu. Ale tak strašne s tým krivým zubom vypadal, že to bolo fakt do filmu. Na strašenie. No ale to bol syn tej matky a ona ma zavolala, že brat Alexander, uvarím ti večeru aj tvojej rodine, príď nás navštíviť, postíme ťa a keby si sa mohol za toho môjho syna pomodliť. Tak sme prišli. Prišiel som aj s mojou milovanou Zuzkou, s mojím synom Tomášom. A veľmi som vďačný, že aj moje deti môžu byť účastní tých Božích divov, že môžu na vlastné oči uvidieť proste, ako Boh koná. Lebo to, ako milý brat hovoril, že áno, že obráti to srdce otcov na synov, to znamená, že áno, my máme tým našim synom, tým našim deťom odovzdávať, aby tie deti videli, že to nielen hovoríme, ale že to skutočne sa tie veci dejú. Takže môj syn mohol byť účastný jedného veľkého zázraku Božieho. Tak sme prišli do tej rodiny, tá matka ozaj všetko nádherne, krásne pripravila večeru, výbornú večeru spravila. A ten jej nemocný syn, tak on si nás tak pozeral a tak skúmal, že čo to je za človeka, tento brat Barkovci, nikdy ho nevidel, tak si ma obzeral. A ja som to tak nechal, všetko tak som čakal na Pána, očakával som a čakal som, kedy Pán vyjde, kedy Duch Svatý pohne, viete, lebo to nie je tak, že my ideme niečo robiť, to nie je tak. To niekedy stačí zlomky minút a už je iná situácia. Ak nezareagujeme v tej chvíli, ako Duch Svätý to povedie, tak už o 10 sekúnd už je neskoro. Už sme inde. Teda vedenie Ducha Svätého, to je veľmi, veľmi zvláštna vec a preto je veľmi dobré počúvať a tak nechať sa viesť Duchom Svätým. Ja vám to neviem povedať len zo svojich skúseností, ako ma Pán Ježiš vedie v tom. No a tento mladý muž, ktorý bol tak veľmi nemocný, tak ma obchádzal, pozeral sa, že kto som, čo asi zo mňa môže výjsť.
a odhadoval ma. A naraz hovorí, ale mne nevie nikto pomôcť. A ja tak som prikývol hlavou, že... A nepovedal som nič. Len som tak prikývol hlavou. A hovorí, keď videl, že ja nič na to nereagujem, ďalej hovorí, ale ja mám čierneho šéfa. Tak to som reagoval. Nič na to. A hovorí, a ten čierny šéf ma priviazol na čiernu hviezdu. A ja som ďalej čakal na Pána. Kýval som ho. A naraz Duch Svatý, teraz. Vyskočil som, chytil som ho za ruky a hovorím, a chceš byť oslobodený od toho čierneho šéfa? On taký vystrašený na mňa sa díva, že chcem. A hovorím, a chceš byť zvesený dole z tej čiernej hviezdy? Chcem. Tak hovorím, a chceš Pána Ježiša Krista prijať do svojho srdca, ako svojho spasiteľa, svojho záchrancu? Chcem. Tak som ho viedol k tomu, aby povolal Pána Ježiša do svojho srdca. A potom sme sa modlili a v tejto chvíli Pán Ježiš ťa zvesuje dole, najprv ťa oslobodzuje od toho čierneho šéfa. A ten čierny šéf už odišiel preč, už nemá s tebou nič spoločné. A zvesuje ťa dole z tej čiernej hviezdy. A už teraz si slobodný, vyhlasujem ti slobodu, Pán Ježiš ťa oslobodil, Pán Ježiš ťa očistil a Pán Ježiš ťa uzdravil. Prijímaš to. A tento človek bol v tej chvíli oslobodený. On mal takú radosť, že začal rozprávať, že on už je oslobodený od toho čierneho šéfa. Že jeho už netrápi nič a že má radosť, že nevedel, čo s tou radosťou robiť. A tak prichádza, a tu videli, tam bola moja manželka, tam bol aj môj syn. A naraz prišli hostia do toho domu. A on, viete, pre neho to bola príležitosť povedať tým ľuďom, že čo urobil s tým Pán Ježiš. Že ho zvesil dole z tej čiernej hviezdy a že ho oslobodil od toho čierneho šéfa a že teraz už má nového pána, že je Pán Ježiš jeho srdci, že je Pán Ježiš pánom jeho života. A keď tí ľudia prišli, hovorili, joj, upokoj sa, on má záchvat, nie? A môj syn sa takto chytil za hlavu a hovorí, vidia zázrak na vlastné oči a neveria. A neveria. Viete, na druhý deň išli z tej rodiny, kde som bol ubytovaní, išli navštíviť, išli pozrieť, aká je situácia s týmto človekom. To isté, tá radosť. On rozprával a hovoril, ten brat, ktorý ho bol navštíviť, hovorí, Radšanko, to ako v písme, ten, ktorý chodil a zvestoval, s veľkou radosťou zvestoval, aké veci, veľké veci mu učinil Pán. A čo bolo veľmi zvláštne, že ešte aj tá tvár sa mu v tej chvíli, ešte aj tvár sa mu premenila, začalo mu žiariť. Viete, to zovnútra to svetlo išlo. Tá radosť, viete, to sa nedá nastrojiť, to ide zovnútra, to začne navonok vyžarovať, opekne ten človek a úplne mu, ešte aj s tým jedným zubom bol taký krásny. Vidíte, čo dokáže Duch Svätý v jednom momente z jedného špatného človeka, jedného krásneho človeka. Amen. Lebo vo vnútri, v jeho srdci, jeho vnútri zažne svetlo. To je svetlo, ktoré ide zovnútra, to v jeho očiach, vo všetkom, v tých svaloch na tváre, to všetko sa prejaví, tá radosť, tá sloboda, ten pokoj. Dobre? Samozrejme. Aleluja. Sláva Pánu. Veľké veci skutočne Pán Ježiš robí. Predstavte si, že jeden brat Poliak ma tam zastavil v Kanade a hovorí, že brat Alexander, mohol by si prísť a pomodliť za moju dcerku, lebo moja dcerka už 2 roky je zamknutá v miestnosti, nekomunikuje, je proste
nechodí do školy s obsom, má svojho psíka a stále len toho varuje a s tým je, a už je chudá, na kost je chudá, nie je, nekomunikuje, darmo jej chceme niečo dať, ona odmieta, nikoho nepúšťa k sebe a hovorí, už máme o ňu strach. Mohol by si sa prísť pomodliť za ňu? Hovorím, samozrejme, môžem, ak ma zobereš, ja idem všade, kde ma Pán kde ma posiela. Tak som prišiel tam. A čo bolo prvé, dcerka vyšla von s tým psom a prvý zázrak videli rodičia v tom, že ten pes neštekal na mňa. Ale tešil sa a ešte keď sa na mňa díval, tak vrtel chvostom. A rodičia hovorili, že ten pes každého oštekal, nikoho neprijal. A hovorí, toto je zázrak. Alexander prvýkrát, nikdy si tu nebol v tomto dome. A ten pes niečo vycítil, čo človek nevie vycítiť dobre. A hovorím, ty nevieš, koho vidí ten pes pri mne. Ty nevieš. Amen. Lebo so mnou je tam Pán Ježiš a aj v písme čítame, že Pán Boh skore zvieratám vedel otvoriť oči ako ľuďom. Že Balám, keď išiel svojou cestou, tak už osol už dávno videl, že je jeho pán v probléme, ale teraz ten somár videl, že je v probléme jeho pán, ale pán ešte stále nevidel, že sú problémy. Viete? A Pán Boh niekedy aj tým zvieratám dá pocítiť tú svoju prítomnosť. A to bolo tak zvláštne, že ten pes sa tešil. A hovorí, Alexander, toto je zázrak. Ale myslel som si, nie pre tento zázrak sme prišli, aby len tu pes neštekal na mňa, ale pre niečo viacej. No tak, rodičia presviečali dcerku, lebo som povedal, že len tedy sa budem za ňu modliť, keď ona bude chcieť. Keď ona bude chcieť, tak sa jej budem venovať, budem sa za ňu modliť, ale ak ona nebude chcieť, tak nebudem sa za ňu modliť. Nech sa páči, poď dobre. A dlhý čas sa dohadovali, dcerka nechcela, dcerka odmietala, nie, ona nie a nie. A ja som bol ticho, ja som ani jednou vetou, ani jedným slovom nevstúpil do toho, ja som sa len v duchu modlil a čakal som tak, ako Dávid, keď čakal na šúst moruši. Viete, keď moruše začali šušťať, tie vrcholce a vtedy hovorí, keď budeš počuť ten šúst moruší, vtedy som vyšiel pred tebou a vtedy pôjdeš. A tak som čakal, ja vždy tak čakám na vedenie Ducha Svätého a nič. A už prešiel celý ten čas, takže už som meškal na zhromaždení, už som mal byť na jednom zhromaždení, kde ma stovky ľudí čakali, ale ja ešte stále som tam bol, pretože dcerka ešte sa nerozhodla. A hovorím, Pane, keď ty máš čas, a ja mám čas. A chcú nech odbadia bezo mňa zhromaždenie. Tu si ma poslal, čakám na teba. A naraz dcerka hovorí, no dobre, tak nech sa pomodlí za mňa. Pustilo toho psíka dole, prišiel som k nej, opýtal som sa jej, či ju bolia jej hriechy. Začala plakať, začal Duch Svätý na ňu zostupovať, vyznala svoje hriechy, prijala Pána Ježiša Krista do svojho srdca, potom som ju pomazal olejom, mene Ježiša Krista som prikázal tomu duchu anorexie a toho všetkého toho odmietania, toho duchu nemoci, aby odstúpilo toto dievčaťa. A to dievča bolo v tej chvíli uzdravené a oslobodené. A tak som ju posmelil v Pánovi, aby pokračovala ďalej a my sme odchádzali. Išli sme na zhromaždenie s týmto otcom a za chvíľu zvoní telefón. A v telefóne sa ozvala táto dcerka otcovi. Ocko, keď pôjdeš popri supermarketu, mohol by si mi doniesť toto a ešte by som aj tamto potrebovala, aj tamto. A hovorí, samozrejme, že ti donesiem. Zložil telefón a hovorí, Alexander, 2 roky moja dcera nič odo mňa nielenže nechcela, ale nič ani neprijala. A teraz
toto je zázrak, Aleksandr. Teraz ma prosí, aby som jej doniesol to a ono. Normálne bežné veci života. To sú zázraky, ktoré Pán Boh koná. Amen. A čo je zaujímavé, že to zvierato, ten jej psík, proste taký bol natešený, že som prišiel. To bol ten prvý diel. Takže veľmi sa radujem, bratia a sestry, ak chceme zažívať Božie vedenie, musíme sa učiť, proste očakávať na Pána. Nesmieme byť my tí šikovní, nesmieme byť my tí schopní, alebo tí, ktorí my to dokážeme. Nie. My musíme byť tí, ktorí dokážeme len počuť to pohnutie, ten hlas Ducha Svätého teraz. Teraz je tvoj čas. Vstúp do toho a tak ďalej. Veľmi sa radujem. Pred asi mesiacom sme boli v Polkoviciach a Samuelko tam mal také tiež vystúpenie a keď mal hovoriť Božie slovo, tak on sa tak naraz pocítil, že je slabý na to, že asi to nezvládne. Tak položil ruky takto do dlani svoju tvár a začal sa modliť. Je zaujímavé, že neobrátil sa k mame, že mama, pomôž mi, alebo bujek Bargoci. Nie, on sa obrátil k Pánovi a začal prosiť. A bolo to zaujímavé, že 3 alebo 4 minúty jednoducho, viete si predstaviť, tam 300 ľudí čaká, že čo bude, hej, a Samuelko sa modlí. A potom vidím, ako sa modlí, hovorí, Páne, pomôž mi, Páne, pomôž, Páne. A zápasil tento chlapec. A nechal som, niektorí čakali, že no, prečo ho nechám tráviť. Nie, ja som ho nenechal tráviť, ale ja som čakal, kedy Duch Svätý pokynie teraz. Asi 4 minúty prešlo, každý čakal, čo vlastne bude sa diať. Ale Samuel sa modlil, zápasil, volal na Pána a v jednej chvíli Duch Svätý hovorí, teraz ho oslov. A tak som ho oslovil a hovorím, Samuelko, neboj sa, Pán je s tebou, Pán ti otvor svoje ústa, Pán ich naplní, však? Tak to bolo? Tak. A on bol posmelený a hovorí, Pán mi pomôže, pomôže ti Pán. Obrátil sa mame, hovorí, aj ty mi pomôžeš, a ja ti pomôžem. No tak začal a tak krásne povedal ten 23. žalm, proste bez pomoci, bez ľudskej pomoci. To je zázrak, bratia a sestry. Amen. Viete, keby sa bol obrátil hneď o pomoc matke, alebo ku mne, alebo niekomu, to by som nebol videl takú jasnú prácu Ducha Svätého, ako keď sa on obrátil k Pánovi. Že on naraz, keď cítil, že to nezvládne, tak začal sa modliť. On nepýtal pomoc od človeka. Viete, pre mňa to bolo tak veľké, pre mňa je to tak veľký zázrak a také učenie od Pána, že keď ja som v probléme, neutekám za človekom, nie hneď človeka vyhľadávam, ale vyhľadávam Pána. Idem k Pánovi. Páne, ty musíš vedieť prvý o mojom probléme, ty musíš vedieť o tom, že ja teba teraz potrebujem. Ty buď prvý, Pane Ježišu. Amen. Takže toto sme zažili však Samuelko asi pred mesiacom a potom to išlo však, Pán pomohol. Dobre, teším sa, veľmi sa radujem. Veľmi sa radujem, lebo to Boh robí. Ešte budeme vidieť veľké veci, skutočne veľké veci. Ja viem to, ja vám svedčím a tak, ako ste videli taký rozdiel, tak ste videli tak, ako ten sluha, ktorého poslal Eliáš a hovorí, choď sa pozrieť, že či nejdú oblaky. A on hovorí, len taký malý obláčik. A hovorí, no keď je taký, tak už choď zvestovať, že veľký dážď tu bude. Viete, keď vidíme malé, rozdiely, keď vidíme malé zázraky, budeme vidieť veľké zázraky. Amen. To je moja viera, to je moje očakávanie.
aj moje. A chcem vás ešte povzbudiť, to sa mi stalo v Čechách, takže máte aj v Čechách sa dejú zázraky. Bol som na jednej evangelizácie tu vo vašom okolí a doviedli mi človeka, ktorý bol na invalidnom vozíčku. Aj kazatelia pomáhali, dávali do výťahu, lebo nevedeli ho dostať. Ja som na poschodí som sa modlil za ľudí a on bol na invalidnom vozíku, takže s problémom ho dostali do toho výťahu a nejako ho dostali hore na poschodie s tým vozíkom. Úplne bol v tom vozíku, ako keby bol zatopený, viete, ako keď odlej do vozíka niekto skúklený tam, proste utrápený. A Duch Svätý mi ukázal príčiny, prečo je tento človek takto, v takomto stave. A povedal som mu tie hriechy. A on vyznal tieto hriechy a oľutoval zo srdca. Potom som mu zvestoval, že Pán Ježiš ho oslobodzuje od týchto jeho hriechov a že mu odpúšťa všetky tieto hriechy. A potom som zobral olej, pomazal som ho olejom, pretože hovoril, že je slepý, že má vysoké štádium cukrovky, že je slepý a že proste nemôže chodiť. No viete si predstaviť od cukrovky, keď človek oslepne, asi ako vypadá a proste jeho telo bolo také neschopné na chôdzu. Tak ho dotlačili tam. No a keď učinil pokánie, prijal Pána Ježiša, to ste mali vidieť, ako vo vnútri Duch Svätý zažal v ňom svetlo. Takú radosť, taký pokoj prišiel do jeho srdca. A viete, keď táto radosť prišla a toto vyznanie, som mu vyhlásil, že Pán Ježiš ti odpustil všetky tvoje hriechy. Pán Ježiš očistil ťa, Pán Ježiš ťa uzdravil od všetkých tvojich nemocí. A môžete ísť ďalej. Myslel som na to, že prídu tí, čo ho dotlačili, otočia vozíka, otlačia ho preč. Ale on hovorí, pomôžte mi. A ja som nerozumel, čomu mám pomôcť, ale tu je dosť pomocníkov, čo prišli s ním, lebo viacerí ho tam sprevádzali, dotlačili ho. A hovorí, pomôžte mi. No a takto nadvihoval lokte. Tak prišli tí pomocníci, začali ho dvíhať. A viete si predstaviť taký človek, ktorý vo vozíku, proste stuhnutý v tom, úplne mu praskali kosti, ako dvíhali tak ťažko, taký bol skrčený, zhrbený, taký a keď už sa postavil na nohy, tak videl som, ako vierou, tak na silu sa vystiera, vystrel sa, až sa úplne vyrovnal. Kopol do toho vozíka, hovoril, teba viac nepotrebujem. Aleluja. A odišiel pred všetkými a títo ťahali za ním vozík a nechápali. Nikto nechápal. Predstavte si, slepý človek a išiel k dverám, sám si otvoril kľúčku a po schodoch bez pomoci pred očami všetkými odišiel preč. Sláva Ježiši. Sláva Pánu Ježišovi. A ja som len stál, díval som, hovorím, Pane, čo to robíš? Sláva Bohu. Sláva Bohu. Boh robí zázraky aj dnes. Amen. Tak ako som hovoril tam v tej Amerike, ten človek proste jednoducho takú radosť Ducha Svätého dostal, že keď nemohol prejsť cez ten prach, tak vyskočil z vozíka a išiel. A on si to vôbec neuvedomil. Jednoducho Duch Svätý ho vypudil z toho vozíka. Ale to nie, že ja som ho ťahal, no stáň mene Ježiša. Nie. Duch Svätý ho vypudil zo sedadla a už dneska máme správu, že ten človek si späť nesadol do toho vozíka a odtedy funguje a už opravuje strechu svojho domu. Sláva Ježiši. Amen. Sláva Pánu. Je to veľmi zvláštne, že Pán Ježiš má takéto zvláštne cesty. Nebudem ďalej hovoriť, lebo veľmi je toho veľa tých skús a to stále nové a nové veci sa dejú. Takže
Pán Ježiš je skutočne ten istý včera, dnes i na veky. Amen. Ale my, viete, kto sa nenechá viesť Duchom Svätým, ten neuvidí zázraky, lebo nevždycky Pán robí také, viete, také zázraky, že hup a naraz všetko je hotové. Niekedy urobí malú vec. A keď vy neuvidíte tú malú vec, veľkú vec nebudete vidieť. Tam to zabrzdí, lebo vaša nevera nedovolí tomu. Mysleli ste, no, Pán Boh nevypočul, no, niečo sa tam stalo, ale nie to, čo som čakal. A už nie. Ale keď stojíme pred Pánom a veríme a očakávame, nádherné veci Pán Boh koná. Nádherné. Amen. Nebudem už o tom hovoriť veľa, pretože veľmi je toho veľa a skutočne nemí začnú hovoriť, slepí, sami ste videli, že proste išiel k dverám, otvoril si sám kľúčku a odišiel a nepotreboval pomoc na schodách. Proste Pán Ježiš koná aj dnes tie isté veci. Ak ho milujeme, a tu, viete, dobre počúvajme, čo hovorí Pán. A čo ma voláte, Pane, Pane? A nečiníte, čo hovorím. A my chceme vidieť veľké veci v našich životoch, tak mi nestačí, aby sme len, viete, panekali na modlitbách. Nie. Pán vie, čo má robiť. Verte tomu, že Pánu Bohu netreba dávať radu. Ja mu nikdy nehovorím, čo má robiť. Čo má robiť v mojom živote, čo má robiť v mojej rodine. Ja mu nevysvetľujem. Niektorí mu to tak vysvetľujú, prepáčte, ako nejakému človeku, ktorý má mentálne niekde dole úroveň. Tak Pán Boh vysvetľujú detálne, Pane, toto uroba, takto uroba, toto a vieš, potom keď to urobíš a to... Kto mu radil vtedy, keď stvoril tento svet? Amen. Kto mu povedal, že ako má zavesiť hviezdy, aby sa nepohli zo svojho miesta? Kto mu to poradil? Jeho rameno mu pomohlo. On sám si pomohol. On je tým radcom, on je tým predivným, on je tým Pánom i Bohom. A keď hovoríme, že Pane, Pane, tak nehovorme len Pane, Pane, ale počúvajme, čo on hovorí. Lebo ak je on Pánom, tak musíme mu dať česť. Ak hovoríme, že Ty si Pánom, Pane Ježišu, tak musíme mu dať česť a slávu. Amen. Nemôžeme žiť na tomto svete ako žobráci, alebo ako zanechané ovečky, nariekať a proste neustále nariekať, ako keby sme nemali pastiera. Rozumiete? My musíme vedieť, že aj v tých najťažších situáciách, tých najťažších, viete, ktorá je tá najťažšia? Aj to je aj chvíľa smrti. To je chvíľa smrti. Aj v tých najťažších situáciách musíte dať česť svojmu Pánovi. Ja nechcem sa chovať a nechcem tak žiť ako splašená sliepka pri pote. Ja chcem, nech čokoľvek príde v mojom živote povedať, Pane, Ty o tejto situácii vieš a čo by si Ty nepodpísal, to sa nestane. Amen. A zase to, čo Ty podpíšeš, nech je zo všetkému česť a sláva Tvojmu svetému na veky požehnanému menu. Keď mi hovoríte, Pane, Pane, tak mi dajte česť, hovorí Pán. Uctite si ma. Spomeňte si, ako Achan, keď tam stojí pred Jozuom, čo mu hovorí Jozua, keď ho dochytili. Viete, v 7. kapitole knihy Jozua. Tam sa dočítame o tom, ako dochytili Achana, syna Karmiho, zabili ho a tak ďalej. Hovorím, daj Hospodinovi, synu, daj Hospodinovi česť. On nemal milosť, ten Achan, už nemal. On vedel, že proste to je jeho smrť. Ale Jozua mu hovorí, daj Hospodinovi česť. Vieme mi dať česť nášmu Pánovi. Alebo chodíme ako splašené sliepky. Alebo sa chováme nedôstojne, nariekame, ako ľudia bez Boha, ako tí, ktorí nemajú radcu, nemajú Boha, nemajú nikoho.
Ty musíš vedieť, preto ty potrebuješ komórku, preto ty potrebuješ byť spojený s Pánom, aby tvoja viera rástla. A keď by si žil alebo zomieral, nech sa čokoľvek deje, musíš vedieť, že si v jeho svatých, dokonale mocných rukách. Amen. Ja viem, čo hovorím. Aj v mojom živote sú rôzne situácie, rôzne skúšky prichádzajú do môjho života, kde jednoducho diabol hovorí, uteč. Proste urob to, alebo urob to. Len daj pokoj. Ty uteč a ja chcem stáť Pána. A diabol mi odídi, nechaj to tak. Mužovia, neprišiel niekedy diabol k vám, nechaj tú ženu. Uteč od nej. A diabolovi treba povedať, ty uteč, Satan. Ty uteč. Amen. Alebo žena, jednoducho, to sa už nedá vydržať. A proste diabol nahovára, aby utiekol z toho manželstva. Nie, diabol nech utečie z manželstva. Buďme verní Pánovi. Dajme Pánovi česť. Keď hovoríte, že ja som Pán, tak hovorí Duch Svatý, tak dajte mi česť. Chovajte sa čestne. Nevykrikujte, nepobehujte ako splašené sliepky. Neplačte, nenariekajte, ako kto nemá Boha. Ako kto nemá dobrého pastiera. Ale chovajte sa ako tí, ktorí majú starostlivého, láskavého a dobrého Boha. A keby ste aj životom mali zaplatiť, tak viete, kde idete. Vieme. Vieme, kde ideme. Vieme. Halleluja. Nové Jeruzalém. Tak. My nemáme čo stratiť. Jedine, ak by sme stratili spasenie, ale my nemáme čo stratiť. Nemáme. My musíme držať to vyznanie viery. Lebo ak to opustíme, to vyznanie viery, stratíme aj spasenie. Ale ak my budeme držať to vyznanie viery až do konca, budeme spasení. Nenechajme si vziať to, čo nám dal Pán Ježiš. Drž, čo máš, aby nikto nevzal tvojej koruny. Amen. Teda držte, pevne držte to, čo máte. Lebo a chovajte sa dôstojne aj pred týmto svetom. Aj keď vás zabolia veci. Viete, niekedy až tak zaujúka moja duša, takú bolesť dostanem, takú ranu dostanem pod pás, že až cítim, ako hovorím, Bože, len mi zachovaj zdravý rozum. Taký úder dostanem od niektorých ľudí alebo od nejakej situácii. A hovorím, nie, Pane, nie, ja čakám na Teba. To nie je o mne. To všetko je o Tebe. Ja som tu len náradie. Aj keď som a také náradie, že som hodené, oplot som tresnutý ako nepotrebný kýbel. Tak ma praštia oplot. Zaujúkam, zabolí to vo srdci, ale znovu zakolíšem sa a postavím sa. A tu som, brat kýbel. A zás som pripravený byť naplnený. Halleluja. Dobre? Všetko nie je o nás, ale o kom? O Ježišovi, o Pánu Ježišovi Kristovi. Amen. Celý tvoj zápas života je o ňom. Raz ťa pochovajú, raz už ani tvoju pamiatku si nebude nikto pamätať, ani nebude vedieť, kto to bol ten vzácny brat alebo človek. Ale to, ako si ty prezentoval Ježiša Krista, tak ako si ty ukázal tým druhým ľuďom Pána Ježiša, to ostane. To ostane v ľuďoch, to ostane tam u Pána a to nebude zabudnuté. Synu, tak hovorí Jozua, daj Hospodinovi česť. Aj keď si zlyhal, aj keď si urobil zlé veci, daj Bohu česť. Amen. A povedz, on je spravodlivý, on je dobrý, on je milosrdný, ja som ten hriešný. A snáď sa Boh zmiluje. Dobre, takže tak sa chovajme, my nevieme, čo príde. Lebo hovorí aj Pán Ježiš, hovorí Petrovi, prídu chvíle, o ktorých povieš, nemám v nich záľubu. Prídu chvíle, keď nebudeme vedieť takto pekne, kľudne sedieť v zhromaždení a možno vykriknúť haleluja. Možno, že naša brada ovisne, náš jazyk oťažie. Možno, že príde situácia, keď
Keď sa nebudeme vedieť ani otočiť na druhú stranu, prosím vás, nikdy nevyčítajte Bohu, prečo je to takto. Ale povedzte, Bože, keď sa ti to takto ľúbi, tak na tvoju česť takto chcem žiť a chcem aj túto situáciu takto žiť vierou. Amen. Synu, dcéra moja, daj Hospodinovi česť. Daj Bohu česť. Daj svojmu Pánovi česť. Nie ten, kto mi hovorí len Pane, Pane, ale ten, kto činí to, čo hovorí. A pripodobním ho k tomu, ktorý stavia svoj dom Na skále. na skale. Lebo ho činí. A potom prišli búrky, a potom prišli vetry, a potom prišiel lejak a viete, to všetko príde. To príde všetko. Nemyslíte si, že brat Barkovci to má také na ružiach ustlané. Tak brata Barkovci ho všade tak vítajú, ako vy ste dneska privítali, až mám z toho niekedy pocit úzkosti, tak ma milujete, tak ma privítate ako samého Pána Ježiša, keď by ste vítali. Viem, že je to o ňom, rozumiete? Ale niekde ma tak privítajú, že ako ten kýbel, keď praštia a jednoducho musím vedieť, že to nie je o mne. Všetko nie je o mne. Dám Bohu česť. Amen. Prídu skúšky. Aj v živote zvláštnych Božích mužov prišli skúšky. Zoberme si Eliáša na vrchu Karmelu. Ako sa vysporiada s prorokmi Bálom. Ako mu odkáže Jezabel a hovorí, že budeš ako jeden z nich. A prisahala, že on bude taký. A on vedel, že tá Jezabel, že to je čarodejnica. Vedel, že proste ona má na to moc, pretože žije v kráľovskom dome. A on sa dostal do depresie. Zľakol sa. Máme aj my strachy. Vieme sa báť. Neboj sa, brat. Neboj sa, sestra moja. Neboj sa, len ver. Tak hovorí Pán Ježiš. Neboj sa. Lebo strach, ten má veľmi rýchle nohy. Strach, ten jednoducho dokáže také zázraky, že tu bol a už není tu. Zmizne človek. Ale zmizne tam, kde by mal stáť. Nemal by zmiznúť. Neboj sa. A tento Eliáš, on tej depresie, v tom strachu, on ide dole mnohé kilometre. A potom sa postaví, vtiahne do jaskyni a tiahne sa do myšacej diery. Človek, ktorý slúžil Bohu, ktorý videl veľké divy Božie, ktorý oheň zvolával z neba. A teraz sa bojí. Jak je to možné? Len milosť Božia nás vie zachovať, bratia a sestry. Amen. Ja som videl veľké divy v mojom živote. Ale nemyslíte si, že moja viera je neohroziteľná. A ja som odkázaný na milosť Pána Ježiša Krista. Tak som veľmi odkázaný, že keby sa on nezmiloval nado mnou, a ja by som sa vtiahol, ako Eliáš sa stiahol do tej jaskyne, do myšacej diery. A jednoducho by najradšej človek niekedy v niektorých životných situáciách sa tak utiahol a povedal, no potrebujem mať ja problémy. Potrebujem mať problémy. Ale poviem, Pane, kvôli Tebe, lebo ťa milujem. Ja chcem tam stáť, kde si ma postavil. Áno, ja chcem prijať tie problémy, ja chcem prijať aj tie útoky, aj to protivenstvo, to všetko chcem prijať kvôli Tebe. To nie je o mne. Musíme si uvedomiť, že celý náš zápas nášho duchovného života, to nie je o nás. Amen. To je všetko o Pánu Ježišovi. Celý môj život bol o ňom. Že čo ja po sebe nechám, nejaké majetky alebo čo, to ani ma nezaujíma. Viete prečo? Pretože po mne oveľa iné hodnoty po sebe nechám. Neviditeľné hodnoty.
Ak to všetko nebude o mne, ale o ňom. Mnohí služobníci, ktorí už majú nejaký úspech, tak stávajú svoju slávu. Tak ako Saul, keď mal nejaké víťazstvá, čo urobil? Išiel si postaviť pamätný stôl. Ja som prišiel do jednej cirkvi a tam, čo sa tu deje? Bol som na takom mieste, kde bola mali to tam sústredené a tam boli hlavy kazateľov a vonku a holuby na to sa dali a špinili na to. Ani Páne Bože, sem by som sa nechcel dostať. Čo oni všetko dokázali? Taký kazateľ, taký. Ten sa o to zaslúžil, Hovorím, Páne, to nie je o tom. Čo hovorí Pán Ježiš? Aj keby sme urobili všetko, čo sme urobiť mali, tak čo máme povedať? Sme nehodní, neužitoční služobníci. A nie, že aby nám niekde sochy stavali, aby nám niekde ešte robili, no nedaj Bože, aby mi niekto proste, a potom holuby by oddychovali na hlave. No to katastrofa. Viete, ako to strašne vypadá. A ľudia o toto usilujú. Usilujú o ľudskú slávu, usilujú o ľudské uznanie, aby oni boli uznaní. Ale čo hovorí Božie slovo? Synu, daj slávu Pánovi. Hromy, blesky, takže pukali skaly, jednoducho to, viete si predstaviť tú situáciu? To je terapia Božia. Keď niekto je ustrákaný, ešte mu Pán Boh pridá. Keď sa sťažuješ, že máš problémy, vieš, čo sa stane? Pán Boh ti ešte pridá. No, ak si myslíš, že si chorý, no ešte ti Pán Boh pridá. Slabok nech čo povie. Som hrdina. Ten, kto je nemocný, nech povie, som uzdravený v ranách Ježiša Krista. A ten, kto je ustráchaný, nech povie, som víťaz Pánu Ježišovi Kristovi. Viete, niekedy Pán Boh dopustí do nášho života takú terapiu a také veci, že kde sa my sťažujeme, že toto mám problém a toto mám problém a toto mám problém, tak Pán Boh nám ešte pridá na to. Aby sme prišli na to, že nemáme sa sťažovať, ale máme žiť z viery. A ďakovať mu za všetko. A vtedy, keď my uveríme Bohu, tak Boh nám to počíta za spravodlivosť, chytí nás za ruku a vyvedie nás z našich problémov. Lebo Boh nie na naše trápenie sa díva, ale díva sa na našu vieru. Na našu vieru. Uver. Aj tej najzložitejšej situácie života uver a budeš vidieť veľké veci. Ja viem, čo hovorím. Ja som zažil také chvíle, kde už diabol už mi pomáhal pakovať veci. A som povedal, nie, odídi sa tam. Odídi. Toto je na slávu Ježiša Krista. A ja zomriem. Zomriem pre svojho Pána, aby som žil na jeho slávu a na jeho česť. A nezutekal som z boja. A neušiel som. A diabol, hovorím, už mi pakoval veci. No, Alexander teraz vyštartuje. Už nech ťa tu nie. Vy nemáte také pokušenia ako Eliáš? Odísť z boiska? Skryť sa niekde v jaskyni? Nemáte také pokušenie? To je pokušenie všetkým nás, buďme nepríjemní. Ja som vám neprišiel rozprávať tu rozprávky, ja som vám priniesol tú reálnu zvesť. A musíme si uvedomiť, že náš boj, duchovný boj je reálny boj. A ak nebudeme ho bojovať vierou, tak už sme prehrali. Lebo to, čo zvíťazilo nad týmto svetom, to, čo zvíťazilo nad tvojimi problémami, je naša viera. Naša viera. Tak čo, budeme pakovať, alebo stojíme pevne? Pridaj nám viery. Páne, pridaj nám viery. Dobre. To je biblické. Páne, pridaj nám viery, aby sme neutekali z boja.
Aby sme neboli zbabelci. Dajme česť nášmu Pánovi. Dajme česť nášmu Bohu. Synu, daj Pánovi česť. Amen. Povedz, čo sa stalo. Povedz. Sláva Bohu. Viete, veľká je to milosť, keď som aj tomu otcovi, aj tej matke mohol pred tým chorým, ešte vtedy synom, povedať tieto veci. Ale nie vždycky Pán dáva tu, nie rovnakým spôsobom Pán Boh prehovára. Možno, že sú nejaké choré veci v tvojej rodine. Možno, že sú choré veci v tvojich vzťahoch. Skús urobiť poriadok vo svojom srdci. Skús urobiť poriadok vo svojej mysli. Urob poriadok so svojím charakterom. Začni ostrihávať tie podpníky tvojho života, aby nerašili. Viete, to vie vyrašiť ako les. No, to vyraší ako les. A my musíme pravý čas spoznať, kedy ten diabol nám našepkáva, aby ďalšie a ďalšie veci vyrašili. A my musíme sa zbavovať, očisťovať, oslobozovať od týchto vecí. Zdajme nášmu Pánovi česť. Keď hovoríte, Pane, čínte aj to, čo hovorí. Tak hovorí Pán. A budete pevne postavení. Prídu búrky, prišli aj na Eliáša. A kým sa sťažoval, tak ešte hrmelo na neho. A potom znovu zaznel ten tichý hlas jemný. A to je hlas nášho Pána. Tak je ako. Aleluja. Ja tak milujem ten tichý hlas. Niektorí ľudia aj zhromaždenia tak ľúbia, viete, niekde ma zavolajú na evangelizáciu, no mne skoro hlavu roztrhne. Tak bijú do tých gitár, tak bijú do tých nástrojov a ešte to postaviam k tomu tým veľkým reproduktorom a však to ma vybruje tam pri tom. A teraz poď nám hlásať. Ale Pane, dobre, že už to stíchlo. Ja milujem tichý hlas. Tichý hlas Pánov. My ho potrebujeme. No kde ho lepšie môžeme zažiť ako v našich komórkach? Brat môj, sestra moja, môžeš mať akékoľvek úspechy, môžeš mať akúkoľvek službu, akúkoľvek pozíciu v cirkvi alebo v duchovnej práci. Ak nemáš komórku, tichú komórku, už si na šikmej ploche. To je otázka času, keď už nebudeš na svojom mieste. Potrebuješ počuť tichý hlas jemný. Keď to všetko prešlo, naraz hovorí k nemu Boh. A hovorí, Eliášu, naplň svoj roh olejom. Naplň svoj roh olejom. Aj ty potrebuješ svoje srdce naplniť olejom Ducha Svätého. Naplň svoj roh olejom. A pomáš. Choď pomazávať. Tých, ktorí sú ešte nepriatelia teraz Božieho ľudu. Choď ich pomazávať do kráľovského stavu. Choď a povedz im, že Pán Ježiš za nich zomrel, aby oni mohli byť kráľovské deti, Božie deti. Halleluja. Naplň svoj roh olejom a nenariekaj. Nenariekaj a netras sa. A keď to Hospodin pôsobil tam, aby proste sa tam triasol na tej skale. Ale viete, to je Božia terapia. Ak toto nepochopíme, ak niekto sa sťažuje a nepochopí tú Božiu terapiu, bude sa sťažovať do konca života. Ak niekto narieka, bude nariekať do konca života. Ale ten, kto pochopil, aj uprostred toho, že je napádaný, aj uprostred toho, že je okradnutý, aj uprostred toho, že je proste za nič povážený, je hrdina. Lebo Pán stojí pri ňom. Dobre, víte, porozumiaci? Stoj pevne a Pán Ježiš je ten hrdina. On stojí pri tebe. On stojí pri nás vo všetkých našich potrebách života. Búrky prídu, aj odídu. Ale Pán ostane. Ale tí, ktorí milujú Pána, ostanú Na veky. na veky. Amen. Aleluja. Amen. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa. Drahý nebeský Otče,
celého srdca ti ďakujem za tieto nádherné chvíle, ktoré sme mohli tak spoločne prežiť u tvojich svätých nôh. Všetko je o tebe, Pane Ježišu. Aj toto kázanie je o tebe. Áno, ty si používaš nástroje, ty si používaš náradie, nádoby. Niekto ako vedro, tak ho použiješ. Ale vďaka za to. Vďaka ti, Pane. Pokojne ťa prosím, Pane. Aby vždycky som vedel a rozumel, že všetko je o tebe a chcem dať česť a slávu tvojmu menu a nech sa čokoľvek deje v mojom živote, či ma ľudia hania alebo chvália, nech čokoľvek hovoria, viem, že je to všetko o tebe a chcem stáť na svojom mieste, aby som vzdal česť a slávu tvojmu svätému menu. Požehnaj mojich drahých bratov a sestry. Pane, nedovol, aby sa sťažovali, nedovol, aby nariekali, nedovol, Pane, aby nedávali česť tvojmu menu. Nech sú v bolestiach, nech sú v akýchkoľvek trápeniach. Pane, nech v každej tej životnej situácii nech vedia dať česť tebe. A skúšky prídu a potom aj odídu. Amen. A tí, ktorí na teba očakávajú, ostávajú s tebou až na veky. Buďte požehnaní, bratia a sestry. Nech je požehnaný váš deň i vaša noc. Nech je požehnaná vaša práca i váš odpočinok. Buďte požehnaní po všetky dni svojho života. Buďte požehnaní od teraz až na veky. A to v drahom mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Aj tebe, Pane, žehnaj.